Modlíme sa modlitbičku za detka, za babičku, aby veľa zdravia mali, aby sa so mňou stále hrali. Nech nám starka dobre váli. Nech sa starky neunaví. Aby sme si spolu zaspievali. Aby na výlete chodili. Aby rozprávku prečítali. Ďakujem ti, Pane Bože, za ich láskavé srdce, za ich hrejivý úsmev. Ľúbime vás. Krátke poučné príbehy prinášajú so sebou malé životné múdrosti. Každý príbeh je ako malá skrinka. Otvorte ju, vložte dovnútra ruku a objavíte semienko, ktoré je v nej ukryté. Venujte mu pozornosť a nechajte ho vo vašej duši pomaly vyklíčiť Bruno Ferrero. Treda miska. Dáveď sa odsťahoval k synovi neveste a 7-mocnému vnukovi. Ruky sa mu už triasli, zrak sa mu kalil a jeho kroky slábli. Rodina sa schádzala pri jedle za jedným stolom, no starcovi trasúce sa ruky a neistý zrak sťažovali spoločné stolovanie. Hrách mu padal z lyžice a keď sa snažil uchopiť pohár s mliekom, často zostalo rozliate na obruse. Syna a jeho ženu už celá vec unavovala. Tvoj otec nám porozbíja všetok riad. Nebaví ma každý deň pratať obrusy a upratovať po ňom. Musíme s detkom niečo urobiť. Už toho bolo naozaj dosť. Rozlieva mlieko, je hlučný a jedlo mu padá na podlahu. A tak sa manželia rozhodli postaviť do rohu jedálne malý stolček, kde starček jedol o samote. Zatiaľ, čo sa ostatní pri jedle tešili zo vzájomnej spoločnosti. Keďže starček rozbil niekoľko ďalších tanierov, jeho syn našiel riešenie.
Otec, takto to ďalej nejde. Pomaly budeme robiť len na taniere, ktoré každý deň rozbijate. Preto som vyrobil drevenú misku a drevenú lyžicu. Konečne bude pokoj. Od tohto dňa detko dostával jedlo v drevenej miske. Keď sa k nemu občas otočili, všimli si slzy v jeho smutných očiach. Napriek tomu jediné, čo sa starček dočkal, boli slova a napomenutie. Keď mu spadla lyžica alebo kus jedla. Hrozné, aj tak mu všetko padá z úst, nemôžeme sa na to dívať. Sedemročný chlapec v tichosti požaloval počínanie svojich rodičov. V jedno popoludnie, keď bolo pred večerou, si otec všimol, ako sa synček na podlahe hrá s kúskami dreva. Čo to robíš? Ale robím jednu misku pre teba a druhú pre mamku, aby ste mali z čoho jesť, až zostarnete. Usmial sa a pokračoval v pláči. Synové slova zasiahli rodičov veľmi silno. Zostali zarazené stáť a len sa pozerali jeden na druhého. Slzy im tiekli po lícach a aj keď nikto z nich nič nepovedal, bolo im jasné, čo musia urobiť. To popoludne muž svojho otca jemne za ruku a priviedol ho k spoločnému stolu a ospravedlnil sa mu. Otecko, prepáčte, že som sa k vám tak zle správal. Viem, že to nemôžem vrátiť späť. Veľmi vás prosím o odpustenie. Otecko, prepáčte za všetky zlé slova, ktoré som vám povedala. Prosím, odpuste mi, je mi to naozaj ľúto. Vnúčik radostne objal detka. Detko, ja vás mám veľmi rád a bol som veľmi smutný, keď ste s nami nesedeli pri stole. Nemal som na jedlo vôbec chuť, teraz som konečne šťastný. Po zvyšok dňa sedel starček pri stole. A z nejakého dôvodu sa muž ani jeho žena už viac nehnevali, keď spadla na podlahu lyžica alebo sa rozbilo mlieko, či sa ušpinil obrus. Ponaučenie: nikdy nerob druhým to, čo nechceš, aby oni robili tebe.
krásny čas. Prečo práve október? Má to vážny dôvod, Naše starky nocovité v lete sláviť nemôžu. Záhradky sú stále skrytí, navzájom si pomôžu. Ktorý by bol lepší mesiac ako krásny október, keď starky nám vravia sedieť? Už je ukončený zber. Všetko máme pripravené na veľkú tú zimu. Bežnici sú uskladnené, hrušky, mrkva, kopačenie. A tak v kresle spokojne sedia, popíjajú sladký čaj. A to je zdôvodnenie, prečo nehodil sa maj. Vtedy všetko poctivo bolo nutné nachystať, aby teraz úctivo mali za čo ďakovať. Ja vám starky ďakujeme, že sa o mňa staráte, aj keď